Môžeme ísť na prípitok? Áno, áno, poďme. Podľa mňa tam je aj nejaký bujón, jedin tam farbu takú. To patrí do polievky. Mhm. Aj to mäso nám doniesla, jak som na tanieri z kostemina. A do šalátu si dávala sol? A nie vegetu, tak pre mňa to tradičné. Jednoducho, toto mi prišlo ako výsmech tejto relácie. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.